Dobrý deň, sledujete podcast 24, moje meno je Michal Rybanský. Našou dnešnou témou je kríza na Ukrajine a s ňou súvisiaca energetická kríza, tak ako pokračujú boje na Ukrajine, možno budú pokračovať aj boje na poli energetiky. O tejto téme sa budem rozprávať dnes s výkonným riaditeľom Slovenského plynárenského a naftového zväzu Richardom Kvasňovským. Vítajte. Dobrý deň. 3 týždne tvrdých bojov na Ukrajine, s tým súvisiacich množstvo otázok, je tam veľa obetí, sú tam popretrhané obchodné väzby. Jednoducho, veľa otázok je, žiadne odpovede momentálne, iba nejaké pocity. Na pôde Európskej únie sa začala riešiť bezpečnostná situácia v súvislosti s energetikou, či znížiť tú nezávislosť, ale respektíve závislosť na ruskej energii. Ako sa vy pozeráte vlastne na tieto, dalo by sa povedať, návrhy zatiaľ, keďže predpokladám, ešte nie sú podložené možno nejakými konkrétnymi číslami. V akej súvislosti to treba vnímať aj s tým, že Slovensko, ako dobre vieme, je veľmi závislé na energiách z Ruska. Pokiaľ ide o ropu, je to okolo 100%, takmer, dalo by sa povedať, v plyne 85%. Aká je pozícia Slovenska? V prvom rade by som chcel vyjadriť ľútosť nad situáciou na Ukrajine, pretože Ukrajina je v plynárenstve veľmi dôležitým partnerom Slovenskej republiky a to, čo sa tam deje, samozrejme nie je ľahostajné slovenskej plynárenskej obci. Slovensko už od roku, dá sa povedať, 2014 výrazne pomáha Ukrajine v tom, že v tom čase, ak si spomínate, bol ten konflikt v súvislosti s Krymom a na Donbase a v tom čase Slovensko sprevádzkovalo tzv. Malý plynovod prepojenie medzi Budincami a Užhorodom, ktorým dodával zemný plyn na Ukrajinu tým reverzným spôsobom. To znamená, že väčšinou tečie z východu na západ, teraz tečie naopak. Aj v súčasnosti je tento plynovod k dispozícii pre Ukrajincov a denne ním prúdia milióny metrov kubických zemného plynu, ktoré takisto pomáhajú Ukrajincom v tom konflikte fungovať z hľadiska výroby energie, tepla a fungovania nejakého priemyslu a verejných služieb. K tej otázke, čo ste spomínali, to znamená, ako ďalej s touto krízou alebo s tou situáciou, tak treba povedať možno tie základné fakty, ako to vyzerá aktuálne. Napriek tomu konfliktu zemný plyn stále tečie z východu na západ, to znamená cez Slovenskú republiku, z Ruskej federácie a ďalej na západ v objemoch, ktoré sú výrazne vyššie, ako boli povedzme v januári, mesiac alebo niekoľko týždňov pred začiatkom tohto konfliktu. Dá sa povedať, že idú blízko svojho ako kapacitného potenciálu. No a je určite legitímnou otázkou aj v súvislosti s týmto konfliktom, či môže Európa, alebo kedy môže Európa za akých okolností znížiť, respektíve ukončiť tú závislosť na ruskom plyne. Ja chcem ale zdôrazniť jednu vec, že rozprávame sa o, dá sa povedať, zmene dodávateľa. To znamená, že keď v súčasnosti ten ruský plyn má podiel na trhu okolo 40% alebo niečo cez 40%, tak sa rozprávame o výraznom znížení tohto podielu, respektíve nahradení tohto podielu inými zdrojovými krajinami alebo inými zdrojmi zemného plynu z iných oblastí. Aké sú tam momentálne alternatívy? Máme vôbec nejakú alternatívu, odkiaľ vôbec ten plyn na Slovensko dovážať, keby sme teda sa dopracovali už do štádia, že ten ruský teda nechceme? No, vy ste na začiatku spomenuli, že Slovensko je na 100% závislé od ropy. Dá sa povedať, že aj z hľadiska toho zemného plynu takmer 100% plynu, ktorý ako prúdi Slovenskou republikou, je ruský. Akurát ten rozdiel je v tom, že nie 100% prichádza z východu, ale prichádza aj z iných smerov, to znamená zo západu, reverzným tokom či už z Rakúska alebo z Českej republiky, respektíve z juhu, z Maďarska, kde máme prepojenia. A o niekoľko mesiacov bude realita vlastne aj to posledné možné prepojenie na sever medzi Slovenskou republikou a Poľskom.
Toto z hľadiska diverzifikácie trás dostáva Slovensko do veľmi dobrej pozície, pretože my de facto môžeme dostávať ten plyn z každej svetovej strany. Čo napríklad v roku 2009, keď bola tá plynová kríza, kde 12 dní netiekol žiadny plyn z východu na západ, jednoducho bola len jedna jediná trasa a v tom čase sa ako krízový variant sprevádzkoval reverzný tok z Českej republiky, čo veľmi, veľmi pomohlo. Teraz sme ďalej. Čo však asi bude potrebné v tomto období urobiť, bude o mnoho väčšia diverzifikácia dodávateľov a vlastne nájdenie potenciálu, že kto by mohol alebo aký by mohol byť potenciál nahradenia tohoto ruského plynu. Treba povedať, že z krátkodobého a aj strednodobého hľadiska bohužiaľ ten ruský plyn nemá alternatívu. Ako nedokážeme ho nahradiť na 100%, a nedokážeme ho nahradiť bez toho, aby sme robili opatrenia povedzme na úrovni znižovania alebo obmedzovania spotreby. Čo môže byť veľký problém pre napríklad fungovanie hospodárstva, pre fungovanie priemyslu, pretože by to znamenalo, že keby došlo k takémuto variantu, tak priemyselné podniky by asi nemohli fungovať tak ako teraz, museli by mať nejaké obmedzenia. Vždy platí taký postup, že pri krízových situáciách vlastne tie priemyselné podniky sú obmedzované nejakým spôsobom medzi prvými. Práve, keď vás môžem prerušiť, tak práve pred niekoľkými minútami bola tlačová konferencia, kde práve zástupcovia priemyslu poukazovali na to, že jednak je v ohrození 600 000 pracovných miest a zároveň nie len, že Duslošala, prípadne Železiarne Podbrezová, ale tu hovoríme aj o tom, že pekári by nemali ako piecť, prípadne ďalšie podniky, to je jednoducho lavína ďalších problémov, ktoré by sa na nás mohla zvaliť v prípade teda, že by prišlo k uzatvoreniu tých kohútikov. No ale aby sme pokračovali ďalej, tak na pôde Európskej únie sa špekuluje teraz o novom termíne 2027, že tam by sa tá závislosť na ruských energiách mala znížiť, alebo teda už by Európa nemala byť závislá. To sa dá vysvetliť tiež rôzne, že čo tá nezávislosť je, že či je to iba obmedzenie alebo úplné uzatvorenie. To je samozrejme téma, ktorá ešte bude rozpracovaná, pretože tie návrhy, ktoré boli prezentované na samite vo Versailles, by mali byť úplne spresnené do mája, kde slúbila Európska komisia, že predloží ako keby ten presný plán alebo presný pohľad na to, ako si predstavuje ten odchod od závislosti na ruskom zemnom plynu, na dodávkach ruského zemného plynu. Zas musíme byť reálni. Európska únia pozostáva z 26 členských krajín naprieč kontinentom. Západná časť Európy má o mnoho väčšie možnosti, ako nahradiť tento ruský plyn. Už len z toho dôvodu, že ten podiel ruského plynu tam nie je až taký veľký. A tým, že sú na pobreží, tak majú ďalšie alternatívy dodávok zemného plynu, respektíve nahradenia zemného plynu povedzme obnoviteľnými zdrojmi, či už veternými elektrárňami alebo solárnymi elektrárňami. Teraz sa bavím skôr o severe a juhu Európy. Čo sa týka tak, ako by sme postupovali v tej Európe zo západu na východ, tak čím viac na východ, tým je tých alternatív menej. Pre Slovensko je táto situácia mimoriadne náročná, pretože my sme druhá najplynofikovanejšia krajina v Európe. Máme, dá sa povedať, vybudovanú pokročilú plynárenskú infraštruktúru, ktorá zabezpečuje dodávky zemného plynu pre takmer 80% obyvateľov Slovenskej republiky a 94% územia Slovenskej republiky je plynofikovanej. Toto je jedna masívna infraštruktúra, ktorá ako je naviazaná historicky na dodávky zemného plynu, najmä z východu. Toto pomohlo Slovenskej republike napríklad v 90. rokoch výrazne vyčistiť ovzdušie, pretože napríklad na rozdiel Českej republiky, Nemecka alebo Poľska ten podiel uholného priemyslu na Slovensku nebol ani zďaleka taký ako u nich a ani nie je. Čiže my napríklad ani nemôžeme počítať s tým, že keby sme mali nahrádzať tie dodávky zemného plynu, že by sme znova zapojili nejaké uholné elektrárne. Toto nie je alternatíva. Ale tým paradoxom je, že proste Európa, keď chce odísť od ruského plynu, tak bude to musieť urobiť aj okrem iného aj spôsobom, že bude zapájať alebo viac využívať tie špinavšie zdroje, ako je napríklad uhlie. A keď sa na to pozrieme z toho súčasného hľadiska, tie krajiny, ktoré iné dodávajú zemný plyn do Európy, aktuálne napríklad Norsko, je blízko svojho potenciálu, už nevie výrazne zvýšiť dodávky. Azerbajdžan, Alžírsko podobne.
Jediným takým flexibilným zdrojom je LNG. To znamená skvapalnený zemný plyn, ktorý je dodávaný tankermi. Analytici vypočítali, že keby Európa odišla od zemného plynu, dá sa povedať čo najrýchlejšie, že hneď, tak za predpokladu, že ten LNG by bol maximálne dostupný len pre Európu, tak aj tak by pred budúcou zimou chýbalo Európe 25 až 50 miliard metrov kubických zemného plynu, čo je obrovské množstvo. Ročná spotreba Slovenskej republiky je 5 miliard metrov kubických. Skúsme povedať, že odkiaľ by ten skvapalnený plyn mohol k nám prúdiť a ako vlastne ho sem dostať? No, ten skvapalnený plyn sem prúdi. Práve v januári napríklad došlo k takej situácii, že najviac zemného plynu prúdilo do Európy cez tieto LNG tankery, cez LNG terminály, pretože, ako som spomínal, vtedy bola veľmi nízka dodávka ruského plynu. Dokonca teda tie dodávky LNG predstihli aj ten pomer, ktorý prichádzal z Ruska. Takže oni prichádzajú do Európy. Najčastejšie tie krajiny sú Katar, Spojené štáty, Alžírsko, Austrália. To sú tí najväčší dodávateľa. Predovšetkým Spojené štáty si výrazným spôsobom v posledných rokoch vďaka tomuto zlepšili svoj trhový podiel. Ale problém je v určitej regionálnej nerovnomernosti. To znamená, tie LNG terminály, ktoré sú schopné prijať tieto tankery, ktoré sú schopné vlastne ten plyn dať znova z toho skvapalneného do plynného skupenstva, sú, tá najväčšia časť je koncentrovaná povedzme niekde v oblasti Stredomoria. A niekde v oblasti Španielska, Francúzska, kdežto na severe Európy, tam, kde je Nemecko, čo je najväčší spotrebiteľ zemného plynu, tak tam tých terminálov tam nie sú. Tam oni len teraz začínajú s budovaním. V Poľsku je jeden terminál, ktorý má kapacitu zhruba 5 miliard metrov kubických, čiže to je tá naša ročná, má sa rozšíriť, už sú plány na to, že by sa mohla až zdvojnásobiť táto kapacita. Je pre nás jednou z alternatív a druhá taká najbližšia je na chorvátskom ostrove Krk, kde je terminál, ktorý má kapacitu polovičnú slovenskej spotreby, to znamená 2,5 miliardy metrov kubických ročne. A práve cez ten Krk sa v posledných týždňoch podarilo doviezť jeden tanker, ktorý vlastne dodal plyn pre Slovenskú republiku. A ten mal zhruba kapacitu 80 miliónov metrov kubických, to je približne možno týždňová spotreba. My by sme takýchto tankerov potrebovali 50-60, aby sme zabezpečili ročnú spotrebu, ale aj vzhľadom na ich kapacitu, aj vzhľadom na to, že aký je tento trh momentálne veľmi žiadaný, je to nereálne, napríklad z hľadiska Slovenska, aby sme si všetko zabezpečili len cez LNG. V tejto súvislosti mi napadujú ešte také dva momenty. Prvý moment je ten, že odkiaľ by sme zobrali záruky, že v prípade nedostatku plynu v celej Európe by pritiekol ten LNG priamo k nám, či by nám to dokázal niekto garantovať. A druhá vec, aké finančné náklady s tým súvisia, aby jednoducho ceny toho plynu potom zase nejako skokovito nerastli? Tak ceny sú momentálne vysoké. V súčasnosti, povedzme dnes, sa pohybuje spotová cena na holandskom trhu, na holandskom HB okolo 114-115 eur na meter kubický, čo znamená, to je v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka približne 10-násobný nárast. Tie ceny boli ale aj vyššie. Už počas konfliktu sa hýbali na úrovni až 340-350, to bol rekord, ale to bol obrovský výkyv. Pri takýchto cenách samozrejme je zaujímavé dodávať LNG do Európy, pretože to sú ceny, ktoré povedzme môžu inkasovať títo prepravcovia v Ázii a Ázia je veľkým konkurentom pre Európu. A ten počet tankerov, tá kapacita produkcie LNG samozrejme nie je nekonečná a tá Ázia je takisto veľký a solventný trh, podobne ako Európa. Čiže tam existuje táto konkurencia. A druhá vec je v tom, že my teraz viac menej máme už takmer na konci zimnú sezónu. Môžem povedať, že tu už nebudú nejaké problémy. Máme dostatok plynu na dokončenie zimnej sezóny. Ale od apríla sa začne tzv. Vtlačná sezóna. To znamená, od apríla do novembra sa plnia zásobníky na tú ďalšiu zimu. A teraz toto je otázka a môžem zodpovedne povedať, že v momente, ak by došlo k zastaveniu ruského plynu, povedzme zo dňa na deň, tak Európa nebude schopná si zabezpečiť zásobníky, plné zásobníky na budúcu sezónu a
bude to problematické aj z hľadiska nejakej solidarity. Jednotlivé krajiny budú na tom rôzne a môžem povedať, že Slovensko na tom nebude najlepšie, pretože my sme ďaleko od LNG terminálov, my sme naviazaní na to, že tečie ruský plyn. A hoci hľadáme alternatívy a hoci napríklad je snaha, aby sa aj plynárenstvo dekarbonizovalo a plyn sa vyrábal, teda plyny sa vyrábali aj na našom území, hovoríme o horizonte možno 5-7 rokov, kedy sa to reálne niekde prejaví a niekde to pomôže. V tomto roku napríklad sa začal produkovať na Slovensku biometán, to je prvá biometánová stanica, denne vyprodukuje 80-85 MWh, to je super, ale je to málo. A takýchto biometánových staníc by sme potrebovali strašne veľa. A ten celkový potenciál aj tak pri tom biometáne, ktorý vyrátali akademici, je zhruba na úrovni 10% spotreby zemného plynu, to znamená ročne 500 miliónov metrov kubických by sme vedeli vyprodukovať, čo je určite dobré číslo. Určite akýkoľvek takýto podiel, ktorý vieme si sami vyprodukovať, je veľmi dobrou správou, ale nestačí to na zabezpečenie potrieb nielen teda domácnosti, verejného sektora, ale priemyslu. Táto krajina žije z priemyslu a pokiaľ ten priemysel nebude pracovať, nebude produkovať hodnoty, nebude produkovať zisky, nebude produkovať dane, štát tým pádom na tom utrpí, ale aj obyvatelia, pretože také podniky budú musieť prepúšťať. Okrem toho, ďalšia vec, keď už sme pri tých financiách, je tranzit toho plynu, ktorý k nám priteká, alebo teda do Európy z toho Ruska. Tam, keby prišlo k zatvoreniu tých kohútikov, predpokladám, že tiež by asi slovenská ekonomika pocítila ten výpadok v štátnom rozpočte. Určite áno. A dosť podstatne, pretože spoločnosť Eustream, ktorá zastrešuje tento tranzit, je najväčším platcom daní z hľadiska právnických osôb v rámci štátneho rozpočtu. A to sa bavíme ročne o sumách zhruba 300 až 500 miliónov eur, ktoré pritečú do štátneho rozpočtu. Vďaka tomu, že teda táto firma inkasuje poplatky za tranzit. Ešte by som možno, že v kontexte tejto situácie spomenul aj to, že takisto ako inkasujeme tie poplatky my, tak takisto ich inkasujú aj Ukrajinci aj teraz. Hoci je konflikt, tak oni zemný plyn prepravujú ďalej do Európy a preto im náleží aj za to tá odmena, to znamená poplatky, ktoré vyplývajú z toho, že poskytujú túto službu. A preto to nie je také jednoduché, ako by mnohí hovorili, že asi je to najlepšie zastaviť aj tento spôsob financovania konfliktu. Určite rozumiem týmto úvahám, ale na druhej strane treba vidieť celú perspektívu. To znamená, že v istom zmysle to pomáha aj tej Ukrajine, paradoxne. Tu je zrejme ten rozpor medzi tou etikou, čo by si teda tá situácia momentálna politická vyžadovala a zároveň tými našimi možnosťami, keďže to je otázka, koho by sme viac vytrestali. Že či vytrestáme viac ruskú stranu, ktorá by teda nemala zdroje na financovanie. Okrem toho, ťažko nám je teraz asi hovoriť, že či všetky tie prostriedky, ktoré Európa platí za ten plyn, idú priamo do Moskvy alebo zostávajú na tých blokovaných účtoch. A druhý potom je ten rozmer, samozrejme, keď nám nebude sem tiecť, tak či neublížime tým ekonomikám tak, že ich vyslovene zdevastujeme. Naše výpočty hovoria o tom, že by sme sa vytrestali my sami viac, ako by sme vytrestali Rusko, ale samozrejme bolo by to rôzne pri jednotlivých členských krajinách Európskej únie, ale tak ako som naznačil skôr, Slovensko by patrilo k tým najviac potrestaným krajinám. A smerom na západ by tá úloha toho ruského plynu je o mnoho nižšia, takže tam by to, povedzme, pocítili o mnoho menej, pocítili by to skôr v cenách, pretože to zastavenie dodávok by znamenalo automaticky aj vysoký nárast cien zemného plynu na trhu. Od toho sa samozrejme odvíjajú aj ďalšie ceny, napríklad elektrické energie. To znamená, že Európa by čelila ďalšiemu takémuto energetickému šoku alebo možno negatívnemu vývoju, to by postihlo všetky krajiny. Ale čo sa týka fyzického fungovania vzhľadom na tie dodávky, tak v tomto smere by sme my boli medzi tými najviac postihnutými a myslím si, že pokiaľ by sa zastavili tie dodávky, tak aj budúca sezóna zimná, vykurovacia by mohla byť veľkým problémom. Okrem toho, ďalšia záležitosť, ktorá tu vchádza asi do toho celého, je
Sú tie dlhodobé kontrakty, na základe ktorých jednotlivé krajiny asi fungujú s tou ruskou stranou? Pokiaľ mám správne informácie, my máme s Gazpromom zmluvu do roku 2028. Ak by teda prišlo k tomu, že v 2027 by sa tá závislosť, alebo ako to už nazvať, uvidíme, čo sa vyrokuje, dodržala. Čo by znamenalo to ročné preklenovacie obdobie? Nehrozili by nám tam, dajme tomu, nejaké sankcie z nedodržania zmluvy? Tie kontrakty sú postavené tak, že platíte bez ohľadu na to, či odoberiete ten zemný plyn. Takže určite by bolo treba dodržať literu toho kontraktu a platiť. A v každom prípade ten ruský plyn tiekol aj počas studenej vojny. Proste ono to bola jedna z ciest, akým spôsobom sa napríklad na konci 60. a na začiatku 70. rokov začali normalizovať vzťahy medzi Sovietským zväzom a Západným Nemeckom, ktorí de facto do tých čias ešte boli ako keby vo vojnovom stave. A výrazne to pomohlo k prehlbeniu týchto vzťahov. Je evidentné, že tento konflikt ukázal, že tá predstava Európy, že máme nejakú ekonomickú silu a tým odstrašíme alebo presvedčíme hocikoho, aby vojensky nezasahoval, sa nenaplnila. Ale tá reakcia musí byť s rozumom. To znamená, že chápem a myslím si, že je úplne logické, že tou reakciou je odchod od zemného plynu z Ruska alebo zníženie dodávok. To je logické. Na druhej strane, plynárenstvo, energetika ako taká, to je dlhodobý biznis. Tam neviete veci urobiť zo dňa na deň. Tam to proste nie je možné. Tam to trvá nejaký čas a tak, aby sme boli v pozícii, že dokážeme fungovať, dokážeme zabezpečovať denný chod ekonomiky spoločnosti, tak jednoducho minimálne z pohľadu Slovenska nie je možné to urobiť zo dňa na deň. Je možné v horizonte povedzme 10 rokov akože sa dostať do pozície, ktorá si bude vyžadovať drahé riešenia, ale aj napriek tomu v tom čase určite by sme pravdepodobne dokázali sa výraznejšie odpútať alebo zmeniť tú štruktúru dodávok akýkoľvek energii na Slovensko, pretože my nehovoríme len o zemnom plyne, tam je ropa, jadrové palivo. To sú všetko komodity, ktoré dominantne prichádzajú na Slovensko z Ruska. Ešte povedzme, keď v krátkosti k tej rope, tak naša najväčšia rafinéria Slovnaft je stávaná na spracovanie špecificky ruskej ropy. To je ropa, ktorá má úplne iné zloženie, ako sú napríklad druhy ropy, ktoré sa ťažia na Blízkom východe alebo v Kaspickej oblasti. To je ťažká ropa. A Slovnaft patrí k tým najvyspelejším rafinériám, ktoré dokážu spracovať tento druh ropy, ale nedokázali by takto kvalitne spracovať iné druhy ropy. Podobná situácia je aj s tým jadrovým palivom, ktoré tiež prúdi k nám teda, alebo pred týždňom či dvoma priletelo lietadlo s ruským jadrovým palivom. Tiež tam bola tá otázka, že či teda nechať pristáť napriek tým sankciám to ruské lietadlo, alebo teda nechať naše jadrové elektrárne bez paliva. Ten prechod tiež analytici odhadujú na 4 až 5 rokov, kým by sa naše elektrárne dokázali prispôsobiť, dajme tomu, na to americké palivo. Veľa aj tých lobistických skupín, sú tam aj tie zelené ciele, všetci tlačia do tých obnoviteľných zdrojov. Je nejaká vízia, sú samozrejme tie plány Fit for 55, sú tam ciele do roku 2050. Napriek tomu, ako vy vidíte tú budúcnosť tých obnoviteľných zdrojov versus teda tie kritizované paliva, ktoré máme teraz, ropa, plyn a tak ďalej, a možno ich budúcnosť, ako by sa vedeli doplňať možno s tými obnoviteľnými, pretože aj ten plyn, ako ste naznačili, už čakajú nejaké tie modernejšie časy, ten prechod na tie, nazvime to teda, že zelenšie obdobie. No, je to cesta, ktorú sa Európska únia vydala už skôr. Dá sa povedať, že ju stvrdila v roku 2019 dokumentom Green Deal, ktorý ako keby dáva smerovanie kontinentu do roku 2050 k tomu, čomu sa nazýva uhlíková neutralita. To znamená, že kontinent bude produkovať toľko uhlíka, koľko aj zachytí. Uhlík to znamená, že sú napríklad aj využívanie fosílnych palív. To znamená, že ich využitie
sa pravdepodobne na 100% neskončí ani do toho roku 2050, ale výrazne sa obmedzí v porovnaní s tým, čo vidíme v súčasnosti. A treba sa na to pozerať aj z pohľadu takého, že pripravujeme nejaké zelenšie riešenia, bude to niečo stáť. A treba si dať možno, že do súvislosti, čo do toho dáme, aký máme z toho úžitok, to znamená, že určitú hodnotu za peniaze. V súčasnosti sa hovorí o drahom plyne, tak treba ešte odlišiť dve veci. A to sú tie dlhodobé kontrakty a spotové ceny. Spotové ceny sú tie, čo na dennej báze si človek môže pozrieť, vidí, ako to vyzerá na tej burze. Dlhodobé kontrakty sú také, ako máme, povedzme, ako Slovenská republika s Gazpromom, kde tá cena je samozrejme iná ako v tom danom okamihu, keď ho ovplyvňuje množstvo iných skutočností. To znamená, nedá sa to úplne tak paušálne povedať, že teraz je extrémne drahý plyn a máte pred očami tie spotové ceny. Pretože mnoho krajín, mnoho firiem dostáva ten plyn za iné ceny a keby sa vlastne všetky spoločnosti mali riadiť tými spotovými cenami, tak ten nárast by bol o mnoho vyšší, ako sme napríklad videli aj u nás. A to sa bavíme aj o regulovanom segmente, čiže domácnostiach a malých podnikoch. A tie zásobníky sa plnia na základe dlhodobých zmluv alebo na základe tých spotových kontraktov? No na základe aj tam do tých zásobníkov samozrejme prichádzajú aj komerční obchodníci, ktorí si tam zakúpia kapacitu a uložia si zemný plyn, ktorý niekde kúpili na trhu, na spotovom trhu a tak ďalej. Čiže to je aj. A teraz sa vrátim k tej vašej otázke. Európa teda ide z dlhodobého hľadiska aj pôde vyššou podporou a vyšším dôrazom na obnoviteľné zdroje energie. To si myslím, že je trend, ktorý je nastolený a ktorý je evidentný v poriadku, ale tu musí Európa myslieť na svoju bezpečnosť. A nemôže byť asi úplne správne, keď bude vo veľkom investovať do rozvoja fotovoltaiky, teda výroby slnečnej energie, a svetový trh je postavený tak, že 85% alebo 80% ovláda Čína. To len meníme jednu závislosť za druhú. Čiže určite by mala Európa pri tomto rozvíjaní obnoviteľných zdrojov aj investovať do vlastných kapacít. Ale to, že má Čína takýto veľký podiel, napríklad súvisí s tým, že je nákladovo výhodnejšia. Tým chcem povedať, že akýkoľvek takýto prechod bude stať dosť peňazí, pretože ak si má Európa zabezpečovať tieto veci vo vlastnej režii, tak jednoducho bude to asi drahšie z rôznych dôvodov. Ale v poriadku, keď má aj zabezpečnosť, tam treba investovať aj viacej prostriedkov. No a to sa bude týkať aj ostatných oblastí, napríklad aj v plynárenstve. Pokiaľ chcete rozvíjať biometán, ale najmä vodík, pretože vodík je určite alternatívou, ktorá bude veľmi preferovaná, ale sme len na začiatku. A momentálne cena zeleného vodíka, toho, čo sa vyrába z obnoviteľných zdrojov, toho najpriaznivejšieho, nie je konkurencieschopná. Je príliš drahý. Je predpoklad, že po nejakom čase, keď bude dostupných viacej elektrolyzerov, tá technológia, že sa zlacní, tak aj cena vodíka bude nižšia. Ale znova, na to treba čas. A ten čas určite zlacní aj tieto zdroje a bude vo väčšej miere cítiť ich prítomnosť v priemysle, pri vykurovaní, aj pri doprave. A myslím si, že asi je v poriadku, keď sa Európa uberá cestou vlastnej sebestačnosti, lebo to, čo vidíme teraz, sa môže hodnotiť aj tak, že tá éra takej tej globalizácie, toho, že krajiny vyrábali rôzne tovary podľa nejakej nákladovej výhodnosti a zvyšok sveta si to od nich kupoval, lebo im to cenovo lepšie vychádzalo, keby si ich produkovali sami, sa myslím si, že končí. To sa už, tak koniec tejto éry prišiel s príchodom pandémie, keď sa zrazu zistilo, že Európa nemá dosť kapacít na produkciu zdravotníckých pomôcok, ktoré sa museli dovážať z Číny najmä a podobne. Čiže aj v tej energetike tá energetická bezpečnosť sa stane veľmi dôležitou témou. A pokiaľ teda Európa má byť v plnej miere sebestačná, tak bude musieť samozrejme z dlhodobého hľadiska znižovať dodávky zemného plynu z Ruska. A
ak má dovážať zemný plyn odniekiaľ, tak mala by mať čo najviac dodávateľov, ktorí by nemali mať žiadny taký výrazný trhový podiel. Napríklad Čína je obrovským dodávateľom zemného plynu, ale najväčší dodávateľ tam má podiel okolo 15%. To znamená, že je v komfortnej pozícii. Európa v súčasnosti závisí pri zemnom plyne predovšetkým od Ruska. S vyše 40% podielom a to určite nie je v poriadku. Rusko sa aj na túto vojenskú operáciu na Ukrajine už dlhšie pripravovalo. Práve sa začalo orientovať na tie ázijské krajiny. Tie kontrakty, ktoré podpísalo Rusko s tou Áziou, sú schopné nahradiť prípadné odstavenie Európy? Určite nie z krátkodobého a strednodobého hľadiska. Dosť pochybujem, či aj z dlhodobého. Pretože Rusko do Európy vyváža drvujú väčšinu svojej produkcie. Tie plynovody sú postavené tak, že idú predovšetkým z východu na západ. A keď si zoberieme, že plynovod Bratstvo, ktorý ide cez Slovenskú republiku, má ročnú kapacitu 90 miliard metrov kubických, a plynovody Nord Stream 1, Nord Stream 2, každý z nich má kapacitu 55 miliard metrov kubických, tak už len tieto tri, dá sa povedať, línie majú spolu dokopy tú kapacitu 200 miliard metrov kubických. K tomu ešte Jamal, Turkstream. To znamená, že toto, takúto mohutnú infraštruktúru smerom do Ázie nemajú vybudovanú. Majú tam vybudovaný plynovod Sila Sibíri, ktorý ide do Číny. Je veľmi pravdepodobné, že tam vybudujú ďalšie plynovody alebo plynovody, ale určite to bude trvať dosť dlho. A určite to nebude v takých objemoch, ako som spomínal, smerom do Európy. Takže ten potenciál, že by Ázia dokázala nahradiť v plnej miere európsky trh, tam nie je, matematicky to nevychádza. Určite sa aj oni z hľadiska svojej nejakej energetickej bezpečnosti budú orientovať viacej na Áziu, ale týmto konfliktom si výrazným spôsobom zhoršili svoju reputáciu v Európe. A ja netuším, že či bude taká situácia, alebo to sa nedá v tejto chvíli predpokladať, že jednoducho v roku 2027 bude Európa na nule, čo sa týka dodávok z Ruska, preto, lebo si to bude môcť dovoliť. Ale v každom prípade, pokiaľ by to tak bolo, tak na tom to by trátilo Rusko určite. No v každom prípade energetiku v Európskej únii asi budú čakať veľmi zaujímavé časy, tak ako ste naznačili. Budeme sa možno orientovať, alebo necháme sa inšpirovať tým českým filmom, čo je doma, to sa počíta. Možno na záver ešte jedna taká predikcia. Tie prechody, nové alternatívy, nové technológie, odrezávanie sa od ruských energií, to všetko samozrejme, že sa prejaví nejakým spôsobom aj do tých cien, tých koncových užívateľov. Jedna vec je priemysel, tam už sme naznačili, že priemysel teda bez tých energií je, dalo by sa povedať, odrezaný. Čo domácnosti? Na čo sa môžu pripraviť? Ako oni majú vnímať toto celé, čo sa momentálne na poli energetiky deje? Tak ten vývoj je taký, že obdobie tých výhodnejších alebo lacnejších cien energií, ktoré sme videli niekde v druhej dekáde tohto storočia, v rokoch povedzme 2014, 15 až 2019, 2020, kedy vlastne bol aj pre pandémiu ten pík taký spodný, že tam sa tie ceny pohybovali na úrovni jednotiek eur za megawatt hodinu, je za nami. A bohužiaľ čaká nás teraz éra drahších energií. Ak sa nič zásadné nezmení, tak hlavne ten budúci rok bude ťažký, pretože cena komodity, ktorá na Slovensku, čo sa týka zemného plynu, tvorí tak okolo tej polovice z celkovej ceny a počíta sa z 12-mesačného cenového priemeru, bude určite vyššia a bude dosť vysoká. To znamená, bude aj veľmi náročné tlmiť ten náraz. Takže na budúci rok budú musieť všetci počítať akože s ďalším výrazným nárastom cien. Pokiaľ by už potom ostali tie ceny stabilné na vyšších úrovniach, tak v tých ďalších rokoch by už ako keby ostali tie ceny zastabilizované, hoci aj na vyšších úrovniach. A už by na tej ročnej báze neboli také šoky, ale je veľmi, dá sa povedať, reálne očakávať na budúci rok, že ten bude taký, že kedy to všetci významne pocítia. Tento rok ešte to nebolo také. No, tak na záver asi by sme mohli tiež skončiť takým známym českým citátom, že my už dnes sa máme asi lepšie ako zajtra.
Veríme, že teda dobre nám ešte len bude, nie že už bolo. Chcel by som sa poďakovať môjmu hosťovi za návštevu v štúdiu. Bol tu so mnou dnes Richard Kvasňovský, výkonný riaditeľ Slovenského plynárenského naftového zväzu. Ďakujem za pozornosť a majte sa pekne, všetko dobre. Ďakujem.